Na ulici Obrancov mieru v Galante sa už začalo s rekonštrukciou cesty. Od dnešného rána je ulica neprejazdná. Dôvodom uzávierky je rozsiahla rekonštrukcia plynovodov na ulici Obrancov mieru na Revolučnej štvrti a na sídlisku SMP. V tejto súvislosti mesto zlúčilo tieto práce a mimo dotknutej časti rozkopálky bude opravovať zostávajúce časti komunikácie a zostávajúce časti chodníkov. Uzávierka ulice je vydaná do 30. novembra. V prípade, že práce budú postupovať tak, že budú ukončené skôr, samozrejme sa otvorí ulica skôr.